jednoducho, že sa otvoríme nejakú tému a dúfam, že bude veľmi spôsobné a nejaké závery z toho prinesú zase každému nášmu klubu niečo pozitívne a možno niekomu spojiť základu moje oči a povieme im o tých našich problémov iných ako ja okolo. Tak, som Jožo, tiež veľmi rád by som vás všetkých privítal. Je takúto hojnú časť celého Slovenska, dá sa povedať. No a mňa táto akcia zaujala už minulý rok, ale vtedy som to sledoval len na stránkach Haskasových a tiež mi nejaké obdobie po liečení trvalo, kým som sa odvážil ísť na prvú akciu, tak ja som tiež plný očakávaní a robím už nejaký čas u Vlada Farského, tak nejak sme to dokopy s ním dali, tak som rád, že tu všetci ste. Je veľmi, veľmi dobré alebo dôležité teda pripustiť a pochopiť, čo púšťajú štatistiky, ktoré informácie mám od doktora Stanislava, jednoducho, že alkohol závislosť teda nejakým spôsobom stagnuje alebo ľudia závislí na alkohole, prípadne mierne rastie, ale ostatné závislosti, ako sú drogy, gambling a ďalšie nelátkové závislosti majú vstupajúcu tendenciu a taktiež je svojím nejakým číslom dokázané, neviem, sa neviem presne povedať z tých štatistík, že ľudia, ktorí sú recidívy a problematickejšie ako ľudia, ktorí trpia konkrétne nejakou drogou, teda jednou závislosťou. Tak, čo by sme chceli povedať do tej témy, do tej debaty možno vniesť? Je tu, ako som spomínal, veľa vás, ľudí, ktorí vediete kluby a rozplynú debatu, akým spôsobom k vám noví ľudia, noví závislí, alebo teda absolvujúci závislí, prichádzajú, s akými očakávaniami, ako sa vám ich darí udržať v kluboch, akým spôsobom s nimi pracujete, akým spôsobom ich motivujete, alebo čo ich vedie k tomu, aby sa k vám opäť na ďalšie stretnutie vrátili. Budeme veľmi radi, poviete, ako sa vaše kluby vyvíjajú, prípadne ako rastiete, ako sa vám darí. Myslím, že to bude prínosom pre všetkých nás a pomaličky tú tému otvoríme a zistíme čo sa deje a ako sa dá. Klube Iskierka, ktorom som sa stal predsedom, klub nám funguje len chvíľu, aj keď potom chvíľu nefungoval. A dosť s veľkými obavami som prevzal funkciu predsedu, ale zase som obklopený dobrými ľuďami, ktorí mi povedali, že mi pomôžu, keby niečo, takže pre mňa je každé takéto stretnutie dobré, pretože ja sa tiež niektoré veci len učím. A je to tak, teraz dva týždne pred týmto stretnutím som bol na klube na Prednej hore, kde mi pár ľudí povedalo, že toto stretnutie sme si mali urobiť len pre ľudí do určitého počtu rokov a tak. Čo ja celkom neuznávam, pretože keď si to zoberiem z takého celoslovenského hľadiska, tak neviem, či nás je možno dokopy 1000-1200 vo všetkých kluboch a niečo ohraničovať vekom alebo porovnávať, že niekto má lepší, horší ples, takže to je podľa mňa o ničom. Ja by som skôr veci spájal, ako rozdeľoval a keď mi niekto povie, ja keď si to zoberiem, som z Liptova, a keď si to zoberiem od Liptovského Hrádku po Dolný Kubín, je to 5 klubov. Keď mi niekto povie, že si nevie nájsť klub, že na tom klube je to tak to sú väčšinou len také výhody. Musím pochváliť veľmi dobrý úvod, aj tie myšlenky, ktoré tu vlastne odznieli, budeme sa mať čo chytiť a odbíjať od tých. Tam, čo ma tak zaujalo, asi keď Jožko povedal tam o tom ohraničení, naozaj je to ťažké, keď som to tu potenciovali prvýkrát, tak dať tam nejakú hranicu je proste nesmysel. Neviem si dozor predstaviť, že by príklad závislá, chcela tu ísť a má 30 rokov a má priateľa, ktorý má 32, ale by tu ísť nemohol, hej. Proste toto je také, to by bolo. A vidíme, že to asi Česi väčšinou tým mladým duchom. A tiež bolo dobre povedané, že asi hlavne tí trochu tí ťahuní, ktorí zanežia aj na tých kluboch, aby fungovali. A vždy si máme čo odovzdať. A bude tam tá debata asi hlavne o tom, že doťahnu tých mladých ľudí, alebo skôr nestratiť ich. Akým spôsobom ten klub vie, keď tam bude nový človek, aby jednoducho nemal ten pocit, že mu ide 10 ľudí alebo 15 radiť, čo má robiť, ako má robiť, kedy, lebo ja som toto takto pred 30 rokmi a ten človek sa nevráti. Na to sme už prišli, že dajako vnúcovať nejaké moje myšlenky, treba poradiť, samozrejme, treba asi dajako mať trošku radicu a teším sa veľmi,
že som tu mohol prísť, sme tu traja znovodí, Jožko, podpredseda, moja manželka, pekný počet, naozaj som rád a myslím, že to prostredie tu je tak, taká vynikajúca pohoda, aby to bolo dvoma rokmi, to bola jedna z najlepších akcií, ktoré som zažil. Ja by som skôr možno naše skúsenosti, moje skúsenosti, sorry, moje skúsenosti, moje postredy z toho, ako sme si mladí vyhnali, hej. Takže to by bolo možno na zamyslenie, ako to nerobiť, aby si mladí neušli, hej. Lebo nám sa teda pred časom udialo niečo také. Mali sme veľkú partiu mladých ľudí, ktorí chodili s radosťou a istého času sme narazili na jeden vážny problém a to samozrejme starší a mladší nemôžu mať rovnaké záujmy. Čo robiť vo voľnom čase napríklad, hej, je týždňová povedzme rodina a je nejaký problém. Samozrejme tie záujmy by sa môžu a preto by bolo treba nielen vedieť, čo chce a čo chce kto, ale úplne prirodzene sa akákoľvek väčšia skupina delí na také menšie, hej. A samozrejme mladí sa určite družujú mladým, to je myslím, že úplne pochopiteľné, pretože majú bližšie k sebe, majú bližšie so svojimi záujmami. A my ako starší, ak nemáme dostatok tolerancie, hej, a ak sa nesnažíme pochopiť aj to ich videnie sveta, ich videnie presne tejto prítomnosti, tak ako si narazíme na ten problém, že niektorí začneme mali a vyučovať ich, ako sa majú správať a tak. Presne toto sa nám udialo a celá partia pomaličky postupne začala odpadávať. Až vlastne z tej partie neustal nik. Takže takto sme si vyhnali my, mladí, kedysi. A ja osobne v tom vidím problém nedostatku tolerancie a nedostatku poznania. Lebo ak ja chcem niekomu pomáhať, ešte sa tomu hovorilo, že pomáhajme, si myslím, že všetci chodíme na takéto stretnutia, na besedy, ja neviem, na aké rôzne iné veci, pretože chceme pomáhať. Problém je, ak nie je on. Vtedy by sme sa mali sami zamyslieť nad tým, že to robíme dobre. Ak nemám komu pomáhať, tak asi niečo robím zle, lebo ľudia nechcú potom vlastne odo mňa pomôcť. Ak nechcú pomôcť, niečo robím zle. Musím sa pozrieť do seba. Takže môj taký záver z toho, čo sa stalo u nás, pozrime sa do seba, či sme dostatočne chápaví, či sme dostatočne tolerantní, či niečomu inému, čo my tu nemusíme. A či takto neodhádame kohokoľvek od seba. Takže ja som to úplne teraz. Náš klub vznikol pred 4 rokmi. A začali sme sa stretávať, poviem teda už, že pekom trošku dlhšie. Pri stretávaní sme začali robiť, sme mali máme dosť bohatý program aj mimoklubových stretnutí a možno aj na základe týchto mimoklubových stretnutí aj to, že sme boli v rámci teda lokality Horná Nitra, taká menšia klubová skupina, tak prvý mladý človek sa k nám tak dostal, povedal by som, na odporúčanie, keď skončil liečbu v nemocnici alebo na stacionári vojnickej nemocnici, vzhľadom aj na jeho povahu a problematickú osobnosť, dostal tam od terapeutky, že skúste menšiu skupinu,
Ale máte aj v Prievidzi, máte v Handlovej, vyskúšajte, ale toto máte tak najbližšie, skúste. Problematická osobnosť aj pre nás to bola výzva, že ako tu jeho osobnosť a diagnózu my dokážeme spracovať, lebo s takým sme sa ešte nestretli. Myslím si, že asi sme urobili dobre, že sme nevytvárali nejaký zvláštny postoj k nemu, ale sme sa aj my učili od neho, učili sme sa chápať jeho názory na určité veci, možno niekedy aj také jeho zajačie úmysly, jak sa z klubu dostať von, lebo už mu chýba cigareta, on mu potrebuje, aby zostal kľudný a tak ďalej. Ja mu navrhli také riešenia, že počúvaj ma, keď už takto vyrieš takto, ale nemusíš hneď odchádzať z klubu alebo byť nervózny a tak ďalej. A bolo to všetko o komunikácii s ním. Tými problémami, úspechmi, neúspechmi chodil do klubu, mal problémy zohnať si stabilnú robotu, tak tomu tiež naštrpoval, sa zúčastňoval, akú mal náladu a akú mal chuť. Ale nikdy tam nebol nejaký tlak z našej strany, že musíš, teraz hýbaj sem a zajtra ideme tam a musíš ísť tiež s nami. A samozrejme, mladý človek sa stretáva hlavne s mladými ľuďmi a na budúce to dovediem mladú babu sem, môže prísť. A už tam bolo teda, že najprv tam bol podnet z odborného personálu, potom už mladí si medzi sebou hovorili a ich ľudí z Partizánskeho chodia, z Manoviec, nechodívajú pravidelne, tiež je to nejaká vzdialenosť, majú tiež oni nejaké svoje povinnosti, ale keď sa im dá plnia a to je, že mladí medzi sebou si odovzdávajú, že jak to tam funguje a tak ďalej. Naďalej sa my tiež snažíme, hlavne to, že teda sme klub otvorený, kto príde, príde, je na ňom, aby si utvoril sám úsudok, nikomu nič netočíme do hlavy. Aj keď niekedy boli u nás vzhľadom na nejaké také veci, že vrásky na čele, a tak tiež sme tak trošku polavili z toho, že nie tak na nich, ale vyprávať im to nejakým iným spôsobom, že to, kde chodia tráviť voľný čas, alebo čo zažívajú niekde inde, že je to tenký ľad pre nich na začiatku a že to môže byť nebezpečné. Môže to viesť k recidíve a vysvetlil, aspoň ja zvyknem hovoriť, že teda to nikdy nevie, že recidíva, či nie je tá jeho posledná, tak ja recidívu považujem za ohrozenie života. Preto ja osobne sa snažím veškerým činnostiam, alebo neviem čoho, vyhnúť sa, aby ma to neťahalo k tej mojej droge. Potešilo ma, keď pred našou výročkou sa vyjadril jeden z mladých, že u nás sa cíti dobre, chodí aj na iné kluby a poviem to, není to, že nejaké hrdenie sa, ale zaznelo to, že u nás vidí, že je latka postavená vysoko a že tie stretnutia u nás mu dávajú, aby sa vedel zorientovať. Nie sú tí mladí ľudia, sú naši niektorí členovia, ale títo, keď k nám chodia pravidelne a pýtajú sa na aktivity, ktorých by sa mohli zúčastniť a aj sa zúčastňujú sem tam, tak to len poteší a viem, že je problém, veď problematika mladých ľudí v klube abstinentov sa už dohnesie, zaznelo to aj na nedávnom kongrese. Nám sa by tiež, tak jak bolo, že približiť tie aktivity aj k tým mladým ľuďom, alebo ako aj Robo hovoril, že pozor na to hodnotenie, musíš, nesmieš a hento, čo skoro sa aj nám podarilo. A Jaro Švantner tiež povedal, bez urážky niektorých postarších, ale Jaro Švantner,
čo chceme, keď na klube 20-ročný abstinent vypráva, ako to bolo pred 20 rokmi, ten mladý človek ešte tedy ani nežil a v klube len počuje, jak to bolo pred 20 rokmi a nič mu to nehovorí o súčasnej dobe. A súčasná doba je celá iná ako pred 20 rokmi. Ja som začal abstinovať pred 12 rokmi a spolu so mnou aj Janka. A sme tak spolu skonštatovali, že my keď sme začínali, tiež bola iná situácia, aká je teraz. To, že celkovo je s mladými ľuďmi problém, nie je len problém medzi klubmi abstinentov, ale je to celkovo nedávno skončená Trnavská synoda 9 dní, tak celých 9 dní, hlavne pri večerných omšách, kazne zaznievali na tému mladí ľudia a ich problém žiť v dnešnej digitálnej dobe a tak ďalej, aby sa vedeli zorientovať, pretože tých ponúk zvonku na zabavu, na voľný čas, na relax, s mladými, bez mladými, sám človek, je veľa ponúk, ako tráviť, ale koľko ich je bezpečných. A tí mladí ľudia, oni aj chcú z vyprávania to, čo nám vyprávajú tí naši, ktorí k nám chodia, oni chcú žiť, zažiť ešte niečo a tak ďalej. My ich len upozorňujeme, že kde všade môžu zažiť pre nich, vzhľadom na ich diagnózu závislého, kde je pre nich nebezpečné prostredie. A poteší, keď o týždeň na klube mladý povie, že som si to rozmyslel, nešiel som tam. Lebo je to pre mňa rizikové prostredie. Ak sa podarí do klubu dotiahnuť jedného mladého a ten tam prežije v spokojnosti nejaký čas, tak verím tomu, že za chvíľu tých mladých tam bude viacej. Lebo tí mladí navzájom oni sa poznajú. Poznajú sa z liečební, poznajú sa ešte z prostredia, keď brali drogu, stretávajú sa, ja to, ako hovorím to na základe toho nášho bránka, že on oslovuje alebo priťahuje nejakých známych, ktorými je v kontakte, či cez Prednú horu, alebo už z bydliska, že začínajú tí mladí chodiť a možno aj taký je úspech, že nie násilne, ale vedieť tým mladým ľuďom porozumieť, čo posilovaní potrebujú a viesť ich možno niekedy aj tak, povedal by som, ako svoje dieťa, láskavou rodičovskou rukou. Možno aj preto nás Branko volá mňa otcom, mama, hej, ale má svojich vlastných rodičov. Ja osobne im prisľubujem, že áno, ja som tiež začal abstinovať v 40-ke. Neviem, koľko mám toho ešte pred sebou, ale dávam im, že stretávam vo veľkom záloží mladých ľudí, ktorí abstinujú nejaký čas a hovoria, že sa oplatilo na sebe zapracovať, byť tvrdší k sebe, lebo spoznávajú ten život. Ak som ja spoznal za tých 12 rokov, že život v abstinencii je fakt nádherný a prináša radosť a pokoj aj do hlavy, aj do duše, tak tým mladých povzbudzujem, že aby si rozmysleli, keď majú 18, 20, 25 rokov, že vzdať sa drogy a možno na začiatku trošku škripať zubami, ale potom si to užívať s plným vedomím, tak sa to oplatí.